LEGO sa rozhodlo predstaviť novú podtému v rámci série LEGO Architecture zameranú na modely v štýle pohľadníc. A úprimne musím povedať, že výsledok ma naozaj veľmi príjemne prekvapil. Poďme sa pozrieť na prvý set z tejto série, a to Paríž, mesto lásky. Moje prvé dojmy sú veľmi pozitívne, pretože set vyzerá fantasticky. Dostávame tu microscale verzie ikonických dominát, no namiesto tradičného čierneho podstavca bol použitý elegantný biely rám. Vďaka tomu celý model pôsobí ako zarámovaná pohľadnica, čo mu dodáva kompaktnejší a štýlovejší vzhľad. Samotný rám je postavený pomerne jednoducho, pomocou bielých dielikov a dlaždíc, bez nejakých výrazne pokročilých stavebných techník. Na prednej strane sa nachádza potlačený dielik a našťastie set neobsahuje žiadne nálepky. Niektorých ľudí však môže trochu sklamať, že na dieliku nie je napísané Paríž, ale namiesto toho City of Love. Osobne mi to príde trochu zvláštne a ocenil by som možnosť vymeniť ho za alternatívny dielik. Možno ho nakoniec nahradím obyčajnou bielou dlaždicou. Jednoduchý biely rám obklopujúci dominanty funguje prekvapivo dobre a krásne kontrastuje s tmavšími tónmi budov a panorámy. Jemne naklonené boky, vytvorené pomocou skopených dielikov, dodávajú celému modelu príjemný pocit hĺbky. Na zadnej strane sa dokonca nachádza aj závesný prvok, takže model je možno vystaviť aj na stene. Ak budú budúce sety pokračovať v podobnom dizajnovom štýle, mohli by z nich vzniknúť naozaj atraktívne nástenné dekorácie. Teraz sa poďme pozrieť na samotné dominanty, pretože práve tu tento set skutočne zažiari. Tmavo-modrá nočná obloha funguje výborne a je doplnená o niekoľko hviezdnych dielikov, ktoré modelu dodávajú príjemnú nočnú atmosféru. Pri pohľade na jednotlivé stavby si možno všimnúť aj veľmi šikovné vrstvenie. Budovy v popredí sú postavené zo svetlejších pieskových odtieňov, zatiaľ čo tmavšie farby sú použité v pozadí, čím vzniká presvedčivý pocit perspektívy, ktorý pri tejto mierke funguje prekvapivo dobre. Samotné dominanty sú okamžite rozpoznateľné a predstavujú niektoré z najväčších symbolov Paríža. Na pravej strane sa nachádza katedrála Notre Dame a ak vlastníte veľký LEGO Architecture set Notre Dame, je zaujímavé porovnať oba modely vedľa seba, pretože zmenšenie mierky bolo zvládnuté veľmi dobre a katedrála zostala stále ľahko rozpoznateľná. Jedným dizajnovým rozhodnutím, ktoré mi prišlo trochu zvláštne, bolo použitie béžového automobilového rafika ako ružicového okna, najmä keďže set obsahuje až 7 náhradných kusov tohto dielu, ktoré sa nikde inde nepoužívajú. Za katedrálou môžete vidieť ikonický kopec Montmartre s bazílikou Sacré-Cœur. Použitie svetlých a tmavosivých tónov funguje brilantne a vytvára ilúziu, že budovy sa nachádzajú ďaleko v pozadí. Na ľavej strane je Louvre pyramída, stvárnená pomocou veľmi šikovnej 2D interpretácie známej sklenenej pyramídy, ktorá funguje prekvapivo dobre. Dizajn využíva niekoľko transparentných dielikov pripevnených na wedge dosku, otočenú pod uhlom 45 stupňov, čím vytvára elegantnú ilúziu hĺbky napriek kompaktnému rozmeru modelu. Za ňou sa nachádza hlavná budova Louvru a ešte ďalej v pozadí víťazný oblúk, ktorý je postavený v tmavo-béžovej farbe na zvýraznenie dojmu vzdialenosti. Stredobodom celého modelu je samozrejme samotná Eiffelová väža. Momentálne ide o prvú LEGO Eiffelovú väžu v mojej zbierke, hoci dúfam, že raz budem vlastniť aj jej obrovskú plnohodnotnú verziu. Napriek malej mierke, model stále obsahuje viacero veľmi zaujímavých stavebných techník a na moje prekvapenie sa Eiffelová väža do microscale podoby preniesla naozaj výborne. Ak vás tento set zaujal, stojí približne 82 € alebo 1930 korún a obsahuje 958 dielikov, čo sa môže na prvý pohľad zdať trochu drahé. O niečo nižšia cena by pravdepodobne pôsobila primeranejšie, no na moje prekvapenie je set v skutočnosti väčší, než som očakával. Bohužiaľ, balenie neobsahuje žiadne minifigúrky, aj keď jedna alebo dve by boli veľmi príjemným doplnkom. Len aby bolo jasné, toto video nie je sponzorované spoločnosťou LEGO Group. Ak však rozmýšľate nad kúpou LEGO setov cez LEGO web stránku alebo úprimne čohokoľvek zalzi, veľmi by som ocenil, ak by ste použili affiliate odkazy v popise. Je to síce maličkosť, ale naozaj to pomáha podporiť kanál a umožňuje mi pokračovať v tvorbe podobného obsahu, takže vopred ďakujem. Vo vnútri krabice nájdete jeden návod na zostavenie a hneď na začiatku vás privíta niekoľko informácií o Paríži.
čo je veľmi pekný detail a príjemne doplňa celkovú prezentáciu setu. Čo sa týka samotného procesu stavania, bolo veľmi zaujímavé zistiť, že väčšinu času model skladáte položený na plochu na stole, pričom vrstvíte jednotlivé sekcie a pripájate bloky, ktoré vytvárajú dominanty mesta a okolité detaily. Až ku koncu, pri pridaní čiernych dokončovacích prvkov, ktoré podľa mňa predstavujú stromy, spolu s hornou časťou veže sa model konečne postaví do zvislej polohy. Na moje prekvapenie som nikdy nebol veľkým fanúšikom klasických LEGO Landmark setov, no tento spolu s pripravovaným New Yorkom ma naozaj zaujal. Som zvedavý, ktoré ďalšie mestá by mohli nasledovať v budúcnosti. Myslím si, že toto môže byť naozaj pekný suvenír pre niekoho, kto navštívil Paríž a je to ideálny set na stavenie počas letu domov. Mne jeho zostavenie trvalo menej než 2 hodiny a celkovo by som ho určite odporúčil. A ako vždy, ak sa vám táto recenzia páčila a chcete vidieť viac LEGO obsahu, nezabudnite dať videu like, prihlásiť sa na odber a zvážte použitie affiliate odkazov pri kúpe akýchkoľvek modelov z kociek. Ešte raz ďakujem za sledovanie, dovidenia na budúce a hlavne príjemné stavanie.